Deti v poslednom ročníku materských škôl majú podľa platnej novely zákona o dotáciách v pôsobnosti Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny od januára 2019 obedy zadarmo. Na žiakov základných škôl sa tento benefit bude vzťahovať od septembra. Právna norma z koaličného smeru SD zaviedla dotáciu v sume 1,20 eur na každé dieťa za každý deň, v ktorom sa zúčastnilo na výchovno vzdelávacej činnosti v materskej škole alebo na vyučovaní v základnej škole a odobralo stravu. Výsledkovo by obedy zadarmo mali stáť štát 80 až 120 miliónov eur. Obedy však v skutočnosti nebudú celkom gratis. Doplácať na ne budú zriadovateľia školských jedální, teda mesta a obce, ale aj samotní rodičia. Doteraz štát financuje tieto školské jedálne na tzv. počet potenciálnych stravníkov. Čiže zistí sa počet žiakov v základnej školy a podľa počtu žiakov základnej školy každá školská jedáleň dostane peniaze. Inak povedané, čím menej detí sa teraz stravovalo, týmto pre tú školskú jedálne bolo výhodnejšie. V dolnom Kubíne sa doteraz stravovalo prejmerne medzi 65 a 70 stravníkov. Keďže ale podľa predbežného záujmu v školských jedálňach sa plánuje minimálne 90 že sa bude stravovať od septembra a môže sa 100 tak samozrejme vzniknú pre mesto značné náklady. Časť týchto nákladov bude znašať aj mesto, hlavne čo sa týka dovybavenia tých školských jedální, tanierami, príborami. Plánujú sa nakupovať niekde aj nové technologické zariadenia. Ďalšie náklady vzniknú aj čo sa týka zvýšeného počtu personálu a takisto školské jedálne platia aj za odpad. Mestá a obce preto museli pristúpiť k úprave výšky príspevku zákonného zástupcu dieťaťa alebo žiaka na réžiu, teda na náklady na prípravu jedla, ktoré zahrňajú mzdy, odvody či energie. Posledná väčšia úprava týchto príspevkov bola realizovaná v roku 2013. Doteraz rodič platil v priemere za potraviny okolo tých 22 eur podľa dĺžky mesiaca, plus 2 eur za réžiu. Čiže ak celý mesiac sa stravoval, tak v základných školách ho to vyšlo 24 eur. Od septembra rodič bude mať tie potraviny od štátu zadarmo, štát to preplatí a bude platiť 8 eur režiu. Čiže bežný žiak základnej školy, bežný rodič bude platiť od septembra 8 eur za mesiac. To budú celkové náklady rodiča so školským stravovaním. 8 eur sú reálne režijné náklady na vykrytie stravy pre jedného žiaka na celý jeden mesiac. K tejto sume sme sa dopracovali podrobnými vypočtami už z minulosti, kde sme samozrejme zohľadnili aj nárast miest a tovarov a služieb. V materských školách sa príspevok zákonného zástupcu dieťaťa v poslednom ročníku zvýši zo súčasných 2 eur na 4 eur na mesiac. Rodič v minulosti zaplatil za celodenné stravovanie dieťaťa 26 eur mesačne, no v súčasnosti zaplatí len 9 eur, z čoho 5 eur tvorí príspevok na potraviny, na ktoré dotácia od štátu nestačí. V médiách sa často používa nesprávny výraz obedy zadarmo. Správna terminológia je, že Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny poskytne za veľmi prísnych podmienok dotáciu euro 20 na jedno hlavné jedlo, ale zďaleka nepokrýva všetky náklady. Mesta a obce sa s týmto problémom rôzne vysporiadávajú. Treba povedať, že mesto Dolný Kubín výškou poplatkov za režiu niekde v strede, ale problém je to vo všetkých mestách a obciach, a hlavne v tých, kde enormne stupne počet stravníkov. Problémy s obedmi zadarmo budú mať aj v Malatinej. Nedostatok pracovnej sily v kuchyni ich donútil privážať obedy zo základnej školy v Kňažej. Počas leta chce vedenie obce zabezpečiť tým kuchárov, ktorí budú variť priamo v Malatinej. To, čo v minulosti platili rodičia, teraz za nich preberá kvázi štát. Ale aj takto naša obec v minulosti musela dofinancovávať. Čiže pre nás sa nič nemení. My sme boli v strate aj minulé roky. Nie všetky obce toto zažili, lebo mali menšie percento strávníkov. Čiže my tie náklady aj tento rok budeme mať veľké a uvidíme vôbec, či v tej havatinej tú kuchyňu dokážeme na novo postaviť. A čisto teoreticky, ak by aj nám mesto Donekúbia zabezpečovalo stravu, tak aj tá doprava znova generuje výdavky navyše. To znamená, my len sanujeme poplatkami, ktoré rodičia, taktiež aj obci Malatina budú musieť platiť, budeme sanovať straty. V Malatinej sa obávajú aj kvalifikačných predpokladov pracovnej sily v kuchyni, rovnako im chýba technické vybavenie, štát ho plánuje zafinancovať, no výšku ani rozdelenie príspevku zatiaľ nepoznáme. Štát a ministerstvo zdôrazňuje v médiách, že bude sa snažiť zaplatiť uchádzačov o zamestnanie, aby išli do systému, aby sme mali tie kuchárky a vedúcich kuchyň. No ale zistíme, že akí kuchári, akí vedúci z tých úradov práce prídu do tých kuchyň, či budú mať produktivitu, či budú vedieť kvalitne variť a či budú akceptovať ten príjem. Obce sa obávajú aj toho, že keď bude viac strávníkov, že tie obedy sa proste nezjedia a budú veľké prebytky alebo veľký odpad. Tento odpad sa podľa zákonov, ktoré dnes na Slovensku máme, nemôže použiť na krmenie, dajme tomu, prasiat a musí sa likvidovať. Čiže vzniknú náklady aj pri likvidácii. Vráťme sa však ešte do Dolného Kubína. V školskej jedálni základnej školy Janka Matúšku je už v súčasnosti prihlásených na stravovanie od septembra viac ako 600 žiakov školy. Pre porovnanie, v minulom školskom roku sa tu denne prestravovalo približne 580 strávníkov, medzi ktorými ale boli zamestnanci školy a cudzí strávníci. Školská jedáleň má obmedzenú priestorovú kapacitu a preto ich musela od septembra odmietnúť. V novom školskom roku od 1. septembra 2019 sme schopní odstravať iba žiakov našej školy. Obedy zdarma, v úvodzovkách obedy zdarma, nám prinesú množstvo komplikácií. Budeme musieť zrušiť strahovanie cudzích stravníkov v našej škole a zabezpečiť náhradné strahovanie pre zamestnancov našej školy. Ostávajú žiaci, ktorí ešte pravdepodobne neprinesli prihlášky alebo na poslednú chvíľu a tam ešte uvidíme, pravdepodobne budeme musieť zabezpečiť niektorým žiakom strahovanie na obchodnej akadémii. Riešime najväčší problém a to sú kapacitné priestory. Či už jedálenské výrobné, kuchynské ale aj sociálne a skladové priestory, keďže chceme odstravovať kapacitný počet žiakov na škole, museli sme zrušiť stravovanie cudzích stravníkov, sú to zamestnanci základných umeleckých škôl v dolnom kubíne, potom dôchodcov, a ďalej všetkých zamestnancov. Školská jedáleň by potrebovala aj ďalšie technické vybavenie, no nemá ho kam umiestniť. Vedúca jedálne tiež upozorňuje na zvýšenú byrokraciu a kontrolu v súvislosti s dotáciami. Pre nás nastáva od septembra jeden veľký problém. A to je evidencia strávníkov, evidencia pripravených obedov, v tom prípade, ak rodič zabudne dieťa odhlásiť, automaticky musí zobrať na seba povinnosť a tým pádom musí si tento obed zaplatiť vo svojej vlastnej režii. Na toto sa dotácia neposkytuje. Od septembra tak bude musieť rodič v niektorých školských jedálniach zložiť zálohovú platbu za neodobratú stravu. V prípade, že si žiak nahlásený obed neprevezme, rodičovi sa zo zálohy odpočíta cena celého obeda.